Mohla že tam vôbec... doma a oni veď to je akúra s tými interrupciami, s tým zákonom. Akože nikto sa, že tam nejakí škaredí muži sedia a celé dni debatujú o našich materniciach. Ja sa na to pozerám, že úplný blázni. Ale je taký, tak... prišiel taký skvelý návrh. Už zase tak, ďalší? Ďalší. Od Kufu? Kufa, to je môj favorit. Je, to je môj... No, je, na toho mám spadnuté. Jeden poslanec teda navrhol, to je že by sa o tom malo... Prepač, čo to bere, to je Kufa. Ja som raz bola v rádiu, ja som mala 15-minútový speech o Kufovi proste. Ja, toto kto meno, je to? Ja, to si, toto meno si zapamätaj, Kufa. To už to si zapamätám. To je normálne, že niektorí ľudia sa snažia presunúť z Bratislavy do Košíc, on nás akože presúva odtiaľto do stredoveku za stotinu. Normálne akože blázon, úplný Kufa. No, tak to si došiel tam, povedať. Prosím ťa, do toho pár... Je to dôstojný pán Kufa, farár ja katolícky. Pán. No teda on vyslovene nie je dôstojný. Akože pardon, keď má byť toto dôstojnosť. Ja som podal oficiálny titul. On je taký duchovne orientovaný. No. V depresii. A neuveriteľné, by... že najviac prepač chcú prikazovať ženám, že musia donosiť, hej, tie deti. Tak škaredý muž, ktorým sa možno raz náhodou podarilo, áno, tak teraz zo zákona si... Áno, zo zákona si to chcú akože udržať. To je niečo, toto ma tak vytáča. Viete čo, ja by som navrhoval, aby pán Leško dohovoril to, čo za... Dôstojný pán Kufa tam bude. No tak prepáč. Poslanec... A zás Leško má dohovoriť o interrupciách. No nie, povedz nám ona, svoj názor. O návrhu. Jeden poslanec parlamentu navrhol, že by sa o týchto otázkach interrupcií malo konať referendum. Mužské. A dámy, pozor. Iba vy. Iba vy samé, ale nikto druhý. Ale my to nemáme navzájom radiť. Mne to je tak jedno, čo si robí Elena so svojou materiou. Ježiš, aký my odídeme rozhádaní. Ja si myslím, že by bolo treba u niektorých takýchto, trebárs aj tých poslancov, čo ste tam spomínali, tú interrupciu urobiť trebárs, aj keď majú 45. Ja by som... Niekedy je na potrebu, ja už aj neskoro, bohužiaľ, no, však, no, hej, sa na to pozeraš. No nič, to toto prosím urobiť vás, akože zmášte, lebo... Ideme ďalej. Američan, ty sa vydýchaj, máš vodu? Máš vodu, dobre. Ty vole. Američan... Prepáč, ešte to poviem. To celé to môžete aj tak preč, ale... Však teraz to isté mali v Poľsku, však to je šialené proste. Aj tam ja, tak bol Poliaci, to... No tak majú tam, hej, Rádio Maria, tam sa jeden Kufa vedľa druhého. Ale to chcem povedať, že perfektný billboard, tam tie baby boli na tom námestí, už to mali fakt plné zuby, tak išli od mladých báb, fakt po akože bábky, ktoré... A išli, boli na tom námestí, jedna držala taký billboard, som sa strašne smiala, že my sme vnúčky čarodejníc, ktoré ste nestihli upáliť. Viem, no musím čítať do potlesku, lebo to je... No a teraz len...